Nasleduje ďalšia prednáška, a to je prednáška pána doktora Jána Mitáča, ktorý nie je prítomný. Táto prednáška má názov Menšinová politika horthyovského Maďarska v kontexte postov Jánosa Esterházyho. A Maďar si mennek az előadásnak, a következő előadásnak, amelyet Ján Mitács történész készített a Nemzeti Emlékezet Intézetéből, de nincs jelentés, tehát csak felolvasok ezt az előadást. Magyarország nemzetiségi politikája Horthy rendszer idején Esterházy János állásfoglalásainak kontextusában. Prosím. Tessék, akkor kérem a felolvasót. Vaša excelencia, ctené dámy, vážení páni, tak som sa ešte chcel ospravedlniť, teda, že kolega Mitáč nemohol prísť z vážnych dôvodov a dovolte mi prečítať jeho prednášku, ktorá má názov Menšinová politika horthyovského Maďarska v kontexte postojov Jánosa Esterházyho. Viedenská arbitráž v novembri 1938 priniesla zásadnú zmenu v dovtedajšom spolužití Maďarov a Slovákov. Slováci na okupovanom území južného Slovenska sa dostali do ťaživej situácie, ktorá v mnohom pripomínala maďarizačné úsilie pred rokom 1918 v Uhorsku. Najvyššie kruhy v Maďarsku Slovákov najprv presviedčali, že sa nenavráti vláda slúžnych a že všetci obyvatelia budú mať zabezpečené práva v duchu svetoštefanskej idei. Takto sa vyjadril aj regent Mikuláš Horthy 11. novembra 1938 po svojom triumfálnom vstupe do Košíc na bielom koni. Citujem vyhlásenie: hoci slovenský jazyk neovládam, nie sú mi slovanské jazyky až tak cudzie, pretože počas nádherných rokov strávených pri vojnovom námorníctve som sa naučil chorvátsky. S vrúcnou láskou pozdravujem vás, ktorí ste sa dnes vrátili do svojej tisícročnej vlasti. Spolu s nami ste túto vlast, ktorá vám ponúka chlieb, pretvorili na úrodnú pôdu a taktiež ste ju spolu s nami bránili. Buďte presvedčení, že vnímavá láska celého maďarského národa vám nezaistí len zvýšenie vašej životnej úrovne, ale aj úplnú slobodu slovenského jazyka a kultúry. Koniec citátu. V podobnom duchu v Košicách vystúpil aj vedúci predstaviteľ maďarskej menšiny v Československu Jánoš Esterházy, pričom žiadal Horthyho, aby s láskou privítal všetkých Slovákov, ktorí sa dostali do Maďarska a zabezpečili im rovnaké práva, na aké si nárokujú Maďari na Slovensku. Ak chceme zistiť, z akých pohnútok vychádzali slova Jánoša Esterházyho, musíme pochopiť jeho postoje a kroky, ktoré učinil v kritickom období roku 1938, ale aj neskôr počas obdobia slovenského štátu. Nakoľko bol teda postoj k problémom slovenskej menšiny zo strany Esterházyho determinovaný oficiálnou politikou budapešťanskej vlády, v čom sa zhodoval a kde už mal svoje predstavy o menšinovej politike? Je dôležité na začiatok povedať, že sa Esterházy podielal na okrieštení územia južného Slovenska v roku 1938, kedy sa do Maďarska dostali aj oblasti takmer výlučne obývané Slovákmi, čo sa maďarská dobová propaganda snažila poprieť a dokonca aj počas komárňanských rokovaní Esterházy ubezpečoval zahraničných novinárov, že má ísť o etnické riešenie celého sporu. Ako menšinový politik chápal svoju činnosť v širokých medzinárodných súvislostiach revizionistickej politiky horthyovského Maďarska a vo väzbe s víziou obnovenia tzv. Svetoštefánskej ríše, kde si maďarská vládna politika nárokovala na uplatnenie svojho úvodzovka historického poslania pri riadení osudov nemaďarských národov v Karpatskej kotline. Jeho názory na Slovensko a Slovákov sa v princípe zhodovali so zahranično-politickou koncepciou Maďarska. Rozdiel bol len v taktických otázkach, ako rýchlo sa Slovensko stane súčasťou Maďarska. Esterházy chcel prilákať Slovákov k spolužitiu s Maďarmi v jednom štáte prísľubom autonómie. Esterházyho vízie sa pomaly rozplynuli, keď maďarská vláda nedokázala na južnom Slovensku zabezpečiť poriadok a ochranu slovenskej menšiny pred výčinmi zo strany armády, žandárstva, teroristických skupín, ale aj miestneho maďarského obyvateľstva vybičovaného nacionalistickou propagandou z Budapešti, ktoré sa chcelo porátať s údajným v úvodzovkách 20-ročným českým útlakom. Esterházy verejne neodsúdil národnostný útlak Slovákov na okupovanom území, nepostavil sa proti vyhosťovaniu tisícok nevinných ľudí a ani sa verejne nedištancoval od udalostí v Šúranoch,
ale aj iných slovenských obciach, kde došlo k streľbe a usmrteniu niekoľkých osôb. Jeho sestra Luisa vo svojich pamätiach uvádza, že v súvislosti so streľbou do Davu Šuranoch na Vianoce 1938, kde maďarský žandár zastrelil 18-ročnú Máriu Kokošovú, žiadala Jánoša, aby verejne odsúdil brutálny zásah. Ten však odmietol s odôvodnením, že by to uškodilo maďarskému štátu a nepriateľia by to využili proti Maďarsku. Napokon prisľúbil, že bude protestovať neoficiálne u maďarskej vlády. Jediné, čo bol schopný urobiť, bolo posťažovať sa svojej sestre, ktorá jeho slova zaznamenala. Budem citovať slova Esterházyho. Naši žandári zničili všetko, čo som sa dlhé roky usiloval vybudovať, aby som získal sympatie Slovákov voči Maďarsku. Veľakrát som im povedal, že ak Slováci budú patriť pod maďarskú zvrchovanosť, získajú všetky práva vrátane autonómie. Namiesto toho teraz ich bijú žandári palicami, ak nosia národné odznaky alebo spievajú svoju hymnu. Koniec citátu. Jediným účinným nástrojom na zastavenie výčinov maďarských úradov bol princíp reciprocity, ktorý bol aj súčasťou ústavy prvej Slovenskej republiky. Prakticky to znamenalo, že maďarskej menšine bude na Slovensku poskytnutá taká miera práv, koľko v skutočnosti budú požívať Slováci v Maďarsku. Zdanlivo pri uplatňovaní reciprocity bola vo výhode maďarská strana. V Bratislave však veľmi rýchlo vystihli citlivosť maďarskej politiky i verejnej mienky. Z uplatňovania reciprocity sa postupne vyvinula celá jediná zložka vzájomných štátnych vzťahov, riadená zo slovenskej strany okrem príslušných ministerstiev aj zvláštnym spojovacím orgánom pri predsedníctve vlády. Jej uplatňovanie malo stránky vážne i komické. Nie je možné zabúdať, že sa týkalo osudu ľudí, ich zamestnania, vzdelania a základných práv. Bolo uplatňované s drsnosťou vlastnou vtedajším pomerom. Za zavretých národných pracovníkov na jednej strane putovali do väzenia alebo pracovného tábora vybraní príslušníci menšiny na druhej strane. Za jednu zavretú školu bola zavretá druhá, za prepustených železničiarov príslušný počet na druhej strane. Na zavádzanie reciprocity reagoval Esterházy vyhlásením, že je diskriminačným prvkom v slovenskej ústave a maďarskú menšinu stavia do role rukojemníka, pretože, citujem jeho vyhlásenie, uplatnenie našich práv podmienuje okolnostiam, ktoré stoja úplne mimo nás. Princíp reciprocity skutočne niekoľkokrát prinútil Esterházyho reagovať na zlé postavenie Slovákov v Maďarsku, napríklad v liste adresovanom ministerskému predsedovi Mikulášovi Kálajovi v roku 1942, kde žiadal, aby boli prijaté rozhodné opatrenia vo vzťahu k riešeniu nárokov slovenskej menšiny v Maďarsku, pretože maďarská vládna politika mimoriadne sťažuje situáciu jeho strany na Slovensku. Vďaka princípu reciprocity mohla slovenská menšina rozvíjať svoj politický program v Maďarsku, ktorý sa rodil len veľmi ťažko. Počiatočnú organizáciu Slovákov, ktorá mala vyústiť do založenia politickej strany, v roku 1939 maďarské úrady neumožnili. Väčšinu jej predstaviteľov prenasledovali a čas dokonca zatkli a potom vyhostili na Slovensko. Neskôr povolili vydávanie časopisu Slovenská jednota, okolo ktorého sa zhromaždili budúci vrcholoví predstavitelia strany Slovenskej národnej jednoty Emanuel Bém a Jozef Kelemen. Jánoš Esterházy sa v tomto prípade stal akýmsi spojovacím článkom medzi maďarskou a slovenskou vládou, ktoré sa navzájom obviňovali v kladení prekážok pri politickej aktivizácii oboch menší. Esterházy sa niekoľkokrát stretol aj s predstaviteľmi slovenskej menšiny. Na spoločných stretnutiach si vymieniali spísané krivdy vo forme memorand, ktoré potom adresovali jednotlivým vládam. Hlavným bodom memoranda slovenskej menšiny bola snaha o založenie politickej strany Slovákov. Jedno takéto stretnutie uvádza vo svojich spomienkach predseda strany Slovenskej národnej jednoty Emanuel Bém. Esterházy za ním pricestoval do Budapešti a na neformálnej schôdke si vymenili memoranda, ktoré odovzdali príslušným vládam. Bém uvádza, citujem. Esterházy pri preštudovaní nášho memoranda nevychádzal z ľudí. Nezdržal sa hlasitých poznámok, ako napríklad to nie je možné, neuveriteľné. Rozlúčili sme sa s tým, že Esterházy vyhľada ministerského predsedu a o výsledku svojej intervencie ma upovedomí. Esterházy ma skutočne v podvečer toho istého dňa telefonicky zavolal s tým, že ministerský predseda očakáva moju žiadosť o povolenie činnosti slovenskej politickej strany a je k veci pozitívne naklonený. Koniec citátu. Bém však vo svojich spomienkach uvádza, že nebol presvedčený o úprimnosti Esterházyho slov a už vôbec nie z toho, že bude takým jednoduchým spôsobom založená politická strana v Maďarsku, ako mu to líčil Esterházy. Na druhej strane Esterházy varoval predstaviteľ maďarskej vlády pred prílišným popúšťaním úzdy menšinovej politiky.
Tak tomu bolo aj pri zámere maďarskej vlády, ktorá sa v záujme uskutočnenia verejnoprávnej unifikácie s vôdokách materskou krajinou rozhodla vypísať voľby na arbitrážnom území, ktoré sa nikdy neuskutočnili. Esterházy dôrazne upozornila maďarskú vládu, že ak vládna strana na tomto území nezíska väčšinu, budú to na Slovensku vnímať ako nemohúcnosť maďarskej vlády vládu na týmto území. Obával sa, že by slovenská vláda mohla vystúpiť s návrhom na revíziu viedenskej arbitráže v jej prospech. Ako teda hodnotiť Jánoša Esterházyho? Bol skutočne martírom a bojovníkom za ľudské a menšinové práva? Predstaviteľa Esterházyho kultu sú o oprávnených nárokoch skalopevne presvedčení. Tieto snahy sa zintenzívňujú najmä v obdobiach, keď sú súčasťou vládnej politiky maďarskej strany. Od roku 1990 prebiehali a ešte aj prebiehajú snahy o očistenie mena tohto menšinového politika. No na druhej strane nemôžno zabúdať na množstvo dôkazov, nachádzajúcich sa predovšetkým v archívoch, ktoré Esterházyho usvedčujú o opaku. Jánoš Esterházy bol prinajmenej kontroverzným politikom, ktorý sa v čase ohrozenia demokracie podieľal na jej zničení. Dokumenty hovoria aj o jeho bohatej, iredentistickej a spravodajskej činnosti. Do Budapešti odovzdával dôverné informácie okrem iného vojenského charakteru. Ako československý občan bol priamo poverený Budapešťou, aby rokoval v Nemecku, Taliansku a Poľsku proti svojmu vlastnému štátu, kde ako poslanec parlamentu požíval imunitu. Týmto nesie diel viny za vývoj politickej situácie počas Mníchova a tým aj za otrhnutie južného územia Slovenska po viedenskej arbitráži. Ďakujem vám za pozornosť. Z týchto prednášok jednoznačne vyplýva, že sú to rozdielne stanoviská a zrejme bude treba pokračovať v týchto diskusiách a takýchto konferenciách v budúcnosti. Prirodzene už tu pán profesor, pán Jan Riedel hovoril o tom, že napríklad poľská historiografia inak hodnotí Stauffenberga a inak hodnotia Nemci a aj iné národy, alebo teda historiografie. Tak to isté asi bude v budúcnosti aj s touto osobnosťou, s Jánošom Esterházym. Inak bude slovenská strana hodnotiť, iný bude postoj k tejto osobnosti a iné bude hodnotenie maďarské. Ide o to, aby sa to nejak ustálilo, aby tu neboli nejaké silné výpady asi. A zrejme ani Kossuth nebude hodnotený rovnako nikdy na Slovensku v slovenskej historiografii ako v maďarskej. Alebo ani Masaryk nebude takisto hodnotený na Slovensku v slovenskej historiografii ako v českej historiografii. Čiže s tým asi bude treba rátať a takto vlastne hodnotiť v budúcnosti túto osobnosť. Befezés, tam ani tam líta nekik, ja ide profesor úr, elmondta azt, hogy a németek másképp értékelik például Stauffenberget, aki a július, tehát a Hitler elleni merénylet egyik vezéregyénisége volt 1944. július 20-án. Másképp értékelik, a németek számára a féle hősnek számít, mi is úgy tartjuk számon, de a lengyel szempont más, teljesen más, főleg azt teszik figyelembe, hogy milyen volt a szerepe a Lengyelország megtámadásakor ennek a hadvezérnek, illetőleg tábornoknak. Bizonyára más lesz az értékelése Kossuthnak továbbra is a szlovák történelemben, és más lesz a magyaréban. Ugyanez érvényes Masarykra is. Masarykot a történelem, mondjuk a cseh történészek másképp fogják értékelni továbbra is, mint a szlovák történészek. Tehát bizonyos kifogások itt vannak Masarykkal szemben is. Tehát ezt figyelembe véve nyilván tovább kell boncolgatni ezt a kérdést, több ilyen konferenciát szervezni, és ütköznek az álláspontok, de végül is a történészek tisztáznak bizonyos kérdéseket, hogyha egy konfrontálni fogják a továbbiak során.